Takže zdravím fanúšikov Mŕtvej cesty. Dnešný večer by som chcel venovať interview s režisérom tohto seriálu. Určite máte množstvo otázok a preto budem veľmi rád, ak dnešný večer sa nám podarí všetky odpovedať. Ďakujem, vítam. Určite prvou otázkou by som sa chcel spýtať, aká bola tvoja inšpirácia tohto seriálu, ako si vôbec začal? Tak vlastne moja prvá inšpirácia, moja celková inšpirácia bola americký seriál The Walking Dead, kde vlastne sa odohráva vlastne všetko v apokalypse, tak mojou inšpiráciou bol tento seriál. A takisto potom neskôr som začal vytvárať podľa tohto seriálu taký svoj vlastný komiks. Neskôr to bola to knižka, ktorá nebola dokončená z dôvodu tohto, že som začal robiť Mŕtvu cestu. Takže čo sa týka castingu, ako si to organizoval, tých ľudí, ktorých si tam nasáčkoval, dá sa povedať, že oni ten post-apokalyptický žáner nejako prijali to nejako pozitívne? Nasáčkovať, tak najprv to boli kamaráti, keď som im to povedal, tak vlastne najprv bolo wow, super, ideme do toho. No potom, keď už vážne do toho samozrejme, že prišlo, tak niektorí začali byť takí trošku ostražitejší, ale nakoniec som ich aj tak na to kvázi nahovoril. A zažili sme pri tom dosť srandy, práve taký ten mini casting, kde som kvázi hľadal ľudí v rôznych web stránkach, Pocket a takto. No tam sa mi podarilo nájsť dosť tohto obsadenstva v prvej série. A ten žáner, ktorý si zvolil, všimol som si, že v tých prvých častiach si zvolil skôr zimu a tam sa to potom prekazovalo ako zlata. Áno. Zvolil som tam preto vlastne tú zimu, lebo pôvodne Mŕtva cesta mala byť ten dvojdielny, ako kebyže minifilm. A mnohí určite fanúšici si všimnú, že vlastne bolo všetko točené kamerou a takto. Potom nastal zlom v druhej epizóde prvej série, kde sa mi kvázi vybila baterka. A tam som si povedal, že vlastne natočím už nejak ako kebyže voľný priebeh tej Mŕtvej cesty, čo sa udeje, keď sa vypne kamera. Áno, čiže z toho pseudokumentárneho žánru vlastne voľný priebeh. Presne takto. Takže čo sa týkalo vlastne tých postav, ktoré si zvolil, určite vieme, že si zvolil toho kolektívneho hrdinu, alebo pseudokumentárneho žánra, vlastne si už prešiel na voľné pokračovanie. No a v tých ďalších častiach sa to trochu ako vyhrocovalo, videl som, že tie masky, ktoré si robil ty, ako predpokladám, tak dosť obťažnejšie to bolo robiť cez zimu, ako predpokladám. Určite. Lebo ja chcem sa teraz zase spýtať ohľadne toho prostredia. Lebo viem, že mnoho z toho prostredia bolo tak akoby v divočine. Vieš nám niečo povedať bližšie ohľadne toho prostredia? Tak vlastne to prostredie som vyberal kvôli tomu tej apokalypse, pretože na ulicu tak som si povedal, tak určite nebudem točiť na parkovisku, alebo niekde tak. Určite som musel hľadať nejaké také miesta, kde by som to vlastne mohol fakt ukázať, že vlastne áno, apokalypsa a nebudem točiť a tam mi pôjde nejaký človek. Hľadal som také miesta a našiel som ich. Prvé miesto, kde som musel vážne uvažovať, že kde to natočím, bola tá samozrejme tá chata. V tom pilotnom dieli bola tá chata. To bola samozrejmosť. Pretože vedel som, že ja tú chatu poznám, pretože v skutočnosti je to takisto moja chata, nielen vo filme, ako vlastne v tom seriále. V skutočnosti je to moja chata. Všimol som si, hlavne na začiatku, ako ide to, hlavne ten pilotný diel, už keď som pozeral, tak veľmi nepovšimnúci tvoje priezvisko, že tam je tam vlastne viackrát, či je to tvojou rodinou, alebo či si náhodne vyberal práve takých ľudí zo Slovenska? Čakal som takúto otázku už asi odkedy sme vlastne začali natáčať vlastne seriál. Áno, zakomponoval som tam vlastne rodinu, konkrétne sesternice, dve a môjho brata v druhej sérii. To bol ten malý chlapec, ktorý si bol. Dosť tých hercov stade vlastne odišlo, ako myslím, dosť ich tam ako umrelo. Neviem, či len tak dedukujem, ale bolo to práve tým, že vlastne opustili to javište vlastne tvojho seriálu? Áno, stalo sa vlastne to, čo som nečakal. A možno, že som to už aj spomínal, vlastne na prelome druhej a prvej série vlastne sa stalo to, že proste už odmietli so mnou spolupracovať.
Vlastne druhá séria mala byť, ten začiatok tej druhej série mal byť vlastne v zime a potom sa malo ten časový dej sa mal presunúť o niekoľko mesiacov vlastne už dopredu, že je leto. A vlastne už sme mali začiatok vlastne hotový v zime, všetko sme to nakrútili, ale stalo sa to, že vlastne daná osoba, ktorá vlastne mala točiť s nami, sa na to nemôžem povedať, že vykašľalo, niečo do toho prišlo, poviem to takto slušnejšie, niečo do toho prišlo a vlastne sme museli celý ten scenár zmeniť úplne. Spýtať na nejaké tie funny momenty, keď už tak žartujeme, určite neurekom. No. Hlavne pri prvej sérii, keď môžem spomenúť predstaviteľku Tiny, tak ona nenormálne, keď to poviem tak laicky, ona sa hlavne pri prvej sérii, keď môžem spomenúť predstaviteľku Tiny, tak ona nenormálne, keď to poviem tak laicky, ona sa ale nenormálne strašne smiala. Točiť scénu na 7 krát na jednom mieste je strašne náročné, ešte pri takomto zachvate smiechu, ako chytila ona. Fakt, proste my sme išli po takéto uličke, proste sme išli a ona normálne chytila záchvat smiechu. Takisto v druhej sérii máme nespočetne veľa zabavných scén a hlavne tam už teraz robím ja. Ja robím teraz tie dá sa povedať, tú vlnu toho smiechu, ja som vyvolával, pretože ešte si bol vlastne ten vinník toho. Iniciátor toho všetkého som teraz ja, zmenu, pretože keď si predstavíš, točíš seriál, máš nejakú vážnu scénu a zrazu spozadia ti začne zvuk vlastne hučať vlak, alebo začne z natúpište 5 je voľné, proste to bolo niečo neskutočné a už tam padali nadávky. Áno, to chcem predstaviť. Takže to sme museli fakt vypípať a potom keď som povedal, jedna strašne taká fakt veta tam je, dúfam, že to bude vypípané a teraz všetci pôjdeme smerom, ako išiel Viktor. Do toho zahučal vlak a ja som povedal do p***y. A po mne zopakovala moja seriálová sestra, budeme nasledovať Viktora, alebo pôjdeme tam, kde ešte Viktor, do p***y. A táto veta išla s nami celý seriál. Keď to môžem tak zhrnúť, Mŕtva cesta bola naozaj tou mŕtvou cestou, ktorú si vlastne skvelé dokončil vlastne na tom konci, ako sa Dobre, takže ja určite dám na tvoje odporúčania a teším sa na tú komédiu a vopred sa teším na tie komediálne scény. Neviem si predstaviť, koľko sa pri tom zažijete, ale držím vám určite palce. Ja už teraz by som chcel poďakovať našim divákom, dúfam, že sa dozvedeli to, čo chceli a už na konci by som to chcel niečím zabiť, napríklad nožnicami.